Čo, to som ja kedy počuť, Anthony to bude za chvíľu. Počkaj, už je tu, zavolám ti naspäť. Action. Like. Čo Kenny, čo s tými zbraňami? No, neboj sa, bude to tam, určite dojde, len som sa omeškal. Nevadí, dojde to. Slá sa zase, to tam bude. Kenny, len aby to vyšlo. Kurva! Kenny. Tak toto nedopadne dobre. Dobre, Kenny. Tak teším sa na našu ďalšiu schôdzku. Sem na to! Idú kšefty, poviem preč. Čo, musíš... Dobre, Mio. Počkaj tu, ja si to si vybavím. Anthony. Tak čo? Action. Vyser si oko aj so svojou vyjebanou dodávkou. Tak na tomto sme sa mi nedohodli. Mio, Je tu nejaký problém? Máš čas do piatku. Tak si to s tebou vybavím. Tak toto ja tak len tak nenechám. tak ten debil nedá pokoja. Doris! Ja toho bastarda zabijem. Ja ťa zabijem. Pozeraj sa, čo si mi spravil. Za toto ťa teraz zabijem. Pozeraj, čo si mi spravil. Je mu hubu. Bastard! Ty hajš! Budem volať, že vyba... Mám to. Je to vybavené, ideme. Mil, v poriadku.